2. augusta 1971 sa stalo čosi nevídané. Apollo 15 sa zapísalo do dejín nielen ako prvá misia s lunárnym vozidlom, ale aj ako tá, ktorá umožnila televíznym divákom vidieť naživo štart lunárneho modulu Falcon z povrchu mesiaca. O téme budeme hovoriť s Ondrejom Farkašom zo Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Pekný večer prajem. Prečo bol vlastne televízny prenos lunárneho štartu taký výnimočný? Tak bolo to výnimočné najmä kvôli tomu, že niečo obdobné sa dovtedy zatiaľ neudialo. Videli sme teda pristávanie lunárneho modulu na mesiaci, videli sme odlet, ale teda z pohľadu toho lunárneho modulu, ale nikdy sme nemali možnosť vlastne vidieť to, ako to vyzerá na tom mesiaci, keď ten lunárny modul odtiaľ odštartuje, ako tam rozvíri prach a podobne. A samozrejme, že boli tam aj nejaké technologické výzvy, ako takéto niečo vôbec uskutočniť. To znamená, že prvá misia, pri ktorej sa takéto niečo stalo, bola misia Apollo 15, kde sa vlastne žiaľ statická kamera pozerala na ten lunárny modul, pričom tento lunárny modul odštartoval, to znamená, že to bol naozaj relatívne krátky záber. Avšak pri misii Apollo 16, Apollo 17, pri Apollo 16 sa podarilo trackovať, alebo teda sledovať ten lunárny modul, avšak tento vyšiel zo záberu. A pri misii Apollo 17, ktorá bola teda posledná, kde bol teda aj astronaut so slovenskými koreňmi, pán Cernan, tam sa naozaj ten záber podaril v celej kvalite. Prečo je to také komplikované? Je preto, lebo vlastne tie kamery sa síce hýbali rôznymi smermi, ale ten pohyb mal iba jednu rýchlosť. To znamená, že ten operátor zo Zeme nevedel teda nejakým spôsobom spomaliť ten pohyb, takže museli celkom presne vypočítať, kam postaviť tú kameru, keď ten lunárny modul odštartuje, tak vlastne presne trackovať alebo teda sledovať ten lunárny modul, ako odlieta z toho povrchu mesiaca. Vysielať naživo z povrchu mesiaca by bolo zložité aj v roku 2025. Aké technológie umožnili vlastne tieto historické zábery už v roku 1971? Toto je veľmi zaujímavá vec, pretože už počas misie Apollo 11, teda keď pristali na tom mesiaci, tak sme mali priamo zábery z mesiaca. Toto mala vlastne na starosti spoločnosť Westinghouse, ktorá vlastne vyrobila prvú čierno-bielu kameru. Táto kamera prenášala iba 325 riadkov a vlastne tá obnovacia frekvencia bola iba 10 krát za sekundu. To znamená, teraz keď sa pozeráme na bežné televízne vysielanie, tak tá obnovacia frekvencia je niekde na úrovni 24 záberov za sekundu a preto sa nám zdá, že to je plynulé. Ono je to v podstate 24 záberov za sebou, ale tým, že to ide tak rýchlo, tak sa nám to vidí, že to je plynulé. Zaujímavé je to, že vlastne na povrchu mesiaca máme teploty od minus 157 až do plus 121 stupňov Celzia. To znamená, že v tomto teplotnom rozsahu musí tá kamera pracovať. Inak tá kamera mala extrémne nízky odber, niekde okolo 7 W. To je približne toľko, akým výkonom si nabíjame bežne mobilný telefón. To znamená, že to je naozaj veľmi zaujímavé. Čo sa týka tej kamery na misii Apollo 15, tak toto mala na starosti spoločnosť RCA, ktorá vlastne vytvorila kameru, ktorá mala rozlíšenie 320 na 200 pixelov, teda obrazových bodov. Iba tak pre zaujímavosť, aktuálne máme telefóny, ktoré keď vyťahneme z vrecka, tak majú 8000 x 6000 bodov. Predtým sme mali, ešte raz opakujem, 320 x 200 pixelov. A táto kamera bola ovládaná zo Zeme, pričom vlastne oneskorenie pri tom ovládaní bolo niekde na úrovni 5 sekúnd, lebo teda aj keď sa bavíme o rýchlosti svetla, nejaký čas trvá, kým ten signál príde ku kamere, kým sa vráti naspäť a kým naozaj vieme, že tá kamera sa pohla. Okrem toho tam bola taká veľmi zaujímavá vec, že vlastne vnútri tých kamier bol včelí vosk, ktorý vlastne odvádzal teplotu. Tým, že sa vlastne pri vysokých teplotách topil, tak táto energia išla ako keby do toho vosku a zase opačne, ako náhle bol veľký chlad, tak to vlastne to teplo, ktoré tam bolo v tom vosku naakumulované, tak sa vracalo naspäť do tej kamery. A dokonca astronauti museli pravidelne tieto kamery oprašovať od prachu, pretože sa tam nachádzali také odrazivé vrstvy, ktoré zabezpečovali to, aby sa tá kamera neprehrievala. Keď sa vrátime k samotnej misii, čom sa vlastne misia Apollo 15 odlišovala od tých predchádzajúcich?
Apollo 15 bola špeciálna v tom, že teda 11 bolo prvé pristátie na mesiaci, potom sme mali 12, tá už nebola až tak veľmi sledovaná. 13 bola samozrejme veľmi sledovaná, pretože tam sa stala katastrofa Apollo 13, teda našťastie to skončilo tak, že nikto nezomrel, ale bolo to veľmi, veľmi sledované. 14 už bola opäť taká, že až tak veľmi nie. No a pri tej 15 si povedali, že bolo by fantastické, kebyže vieme priniesť tým daňovým poplatníkom, ktorí vlastne platia za všetky tieto misie, niečo zaujímavé. Najzaujímavejšie mohlo byť to, že by sa teda tí ľudia stali ako keby tretím astronautom, takzvané. To znamená, že dvaja, ktorí tam pracujú a ten tretí astronaut bol akoby tá kamera, ktorá vlastne sledovala ich prácu. Pristávali do pohoria mesiaca, to znamená, že teda v blízkosti pohoria mesiaca, to znamená, že dokázali tam vlastne skúmať, čo sa vlastne na mesiaci predtým, ako vznikol, dialo. A to samozrejme nám veľa povie aj o tom, čo sa vlastne dialo v rámci našej slnečnej sústavy. Počas tejto misii mali tzv. Lunárny rover, teda také vozítko, s ktorým jazdili a na ktorom teda bola pripevnená aj tá kamera. Najazdili s ním viac ako 27 km, presnejšie 27,9 km. Bol to naozaj ako najväčší výskum v rámci mesiaca. Urobilo sa viac ako 1400 fotografií a ešte bolo veľmi zaujímavé, že vlastne pred touto misiou vylepšili raketu Saturn 5, ktorá ich teda vyniesla. To znamená, že mohli mať vyššiu hmotnosť pri tom štarte, preto tam mohol byť aj ten rover. A dokonca aj satelit PFS, ktorý vlastne skúmal magnetické a gravitačné pole mesiaca, a takisto aj vysokoenergetické častice, ktoré tam boli. Čo bolo ešte zaujímavé pri tejto misii, a teda sa týmto vlastne aj odlišovala od tých predošlých misií, je to, že pri návrate sa im z 3 padákov vlastne plne otvorili iba 2 a ten tretí tam naozaj iba tak plápolal. To znamená, že bolo to také neúplne ideálne pristávanie a v rámci tohto pristávania, ale všetko prebehlo hladko, pretože 2 tieto padáky úplne bez problémov stačili na toto pristátie. To znamená, že a potom úplne najdôležitejšia vec, dokázali byť na mesiaci 75 hodín, čo je naozaj, že asi prvá taká najdlhšia misia po všetkých tých predošlých misiách. Ondrej, aby sme to uzavreli, ktoré dnešné technológie vlastne čerpajú z poznatkov Apollo 15? Toto je veľmi zaujímavá vec. Čerpajú z nej napríklad také obyčajné akumulátorové vrtačky. Napríklad počas tejto misie, toto bola vlastne prvá misia, počas ktorej používali tzv. Akumulátorovú vrtačku, teda takú tú batériovú, kde sa im podarilo zavrtať až do hĺbky 259 cm a vlastne z tejto hĺbky vytiahli teda prerazili 58 rôznych vrstiev, to znamená 58 rôznych historických míľnikov v rámci povrchu mesiaca a toto následne skúmali. Skúmali sa akumulátory, ktoré dokázali vlastne napájať pomerne sofistikovanú aparatúru na tom roveri, kde vlastne ten rover bol úplne sebestačný, okrem toho, že dokázal chodiť po tomto povrchu mesiaca, použili sa tam špeciálne pneumatiky, ktoré vlastne boli vytvorené z takých kovových sieťok, ako keby. To sa používa aj v dnešnej dobe na Zemi. Dokázali vysielať ten televízny signál nezávisle z toho vozítka, potrebovali efektívne solárne panely, to znamená, že pri tomto sa nám naozaj podarilo robiť veľmi zaujímavé vedecké experimenty, ktoré vlastne používame vlastne až dodnes. Hovorí Ondrej Farkáš zo Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Ďakujem za rozhovor, želám ešte pekný deň, dovidenia. Ďakujem, všetko dobré prajem.